Vítajte pri našom prvom dieli v Minecrafte, takže toto si dáme taký úvodný a všetko vám tu ukážem, čo budeme potrebovať do ďalších dielov. Takže ešte vám niečo poviem, že hráme single player a keď sa niekedy zadarí, tak môžeme hrať aj multi, podľa toho, ako sa nám bude chcieť. Takže takto vypadá náš panačík, dozadu ešte, má zlaté brnenie, enchant a spredu vypadá nejako takto, dozadu a spredu. Ale podľa mňa je krajší v tomto. Takže toto, ak ste si všimli, tak toto máme, no, vecičky, ktoré budeme potrebovať vždy. Tu máme suroviny už urobené, nástroja brnenia, jedlo a tu máme ešte také pomiešané veci. Objavili sme sa v mojej minichatke, čo takto vypadá, a tie rúže si nevšimajte, to som sa nudila. Potom vám ešte chcem ukázať tuto môj normálny dom, tam bývam, tam som najčastejšie. Tento mám takú malinkú chatku. Ale strašne tu mám moc tých zvierat. A pár oviečok mi ušlo. Ak vidíte, tak tie všetky farebné mi ušli. Takže sa môžete aj zasmieť. Viem. Nechal som ich bez dozoru. No takže, no, takto vypadá môj dom zvonku a je z vytesaných kamenných tehiel. Tak, toto je úplne prvá izba, to je kuchyňa, tu máme taký pultík, a to pec s kotlíkom, tu máme taký menší posed. Hore vedú schody rovno do mojej izby. Takže, mám tu troška presne, takže tu mám kyblíky, prepravné prostriedky, jedlo, suroviny, no tieto vecičky, čo potrebujeme. Tu máme sadenice, drevo, kameň a také, čo potrebujem, voľná sklo, vlny a nástroj s brnkami. Tak, toto máte takú menšiu predstavu, ako stávam domy a ako sa v nich žije. Takže, no zvonku som vám už ukázala, ešte vám chcem ukázať. Toto mám takú menšiu ovčiu farmičku, kde chodím na vlnu, si ich ostriham a rozmnožím. Potom tuto mám krávy s prasatami a tam majú takú stajňu. A tuto som si urobila takú malú kuraciu farmičku, kde chodím na vajíčka. To čo má znamenať? Ja sa bojím, že mi ujdu ako predtým. No nič, musíme to risknúť. Jo, dobre. No takže takto pochodím a pozbieram si vajíčka, jak nejaké znesli. Takto prejdem neskôr po vode, potom normálne. Zatiaľ sme máme 8 vajec, celkom OK. No takže to je asi všetko z našej kuracej farmy. Dve kúrky ušli, no nevadí. Na kraj. Nevidíte, tu chcem dať hlinu, aby mi neušli ostatné. Tak, no počkajte, musíme sa ísť vyspieť a ukážem vám aj ten ostatok. On teraz sa stmieva, bojím sa, že nás napadnú zombici. Oh bože, občas to sekni, to si nevšimajte. Ideme sa vyspať a ešte vám ukážem niečo. Taký môj ukryt, čo mám na strome. A ešte niečo, ale to už sa musíte nechať prekvapiť. Ozaj, za môjim domom som vám ešte niečo neukázala, tak sa tam musíme vrátiť najskôr. Za môjim domom mám takú malú záhradku, kde chodím na stromy a rastie mi tu aj zelenenka. Som nasadila zemiaky a mrkvu. Tak ináč to je odtiaľto všetko asi. Potom vám chcem ukázať, že to som si urobila také menšie ako keby výťah, že tuto to má tak pekne osvetlené svietivcami a keď idete vlastne dole, tak spadnete a tam mám dalo takú vodičku, takže si neublížite. Mám taký ako keby výtek dole. A už sme dole. A hore mám už normálne schody, lebo tam sa mi to blbo robilo. A vajíčko. Takže chatku som vám ukázala, ale ešte ten ukryt na tom strome vám chcem ukázať, čo som stavala mimochodom dnes, pretože som sa nudila, kým som začala natáčať. Tam, ak by si môžete všimnúť tú kocku na tom strome, tak to je ono. Ani mi to nejako moc zábrať nedalo, pretože
Listy som odstrihla, toto všetko tu už ostatok bolo, takže som iba spravila steny, dala tam nejaké veci. Takto pôjdeme. A už sme tu. Takto, ak môžete vidieť, som to tu spravila hore a tu mám truhlicu, kde mám iba jedlo, mám 2 meče a jednu posteľ. Inak ešte tu musím upraviť, toto bude krajšie. Ozaj, tie vajíčka tu dám. Tak, pekne dáme. A môžeme ísť dole. Bože, koľko mi tých oviec už samé farebné. Ja nechápem, kade oni uchodia. A čo, že to hovorím, to si nevšimate. Vážne som sa dneska nudila. Tak. Čo? To tam čo je? Som ja toľko zvedal, že sa musím skúknuť. Neosadníci. Asi obchodujú medzi sebou. Že by tam už nejaký spadol? Ideme ich skúknuť, že čo tam majú. Či sa ich dá. Že ako sa majú a tak ďalej. Takže ideme hore. Nie. Radšej, viete čo, radšej nejdem to riskovať. Môžeme sa tam ísť pozrieť v prvom dieli, toto je zatiaľ iba úvodný. Čo som vám chcela vlastne ukázať moje domy a no to, čo mám pri domoch a tak ďalej. A moje krásne očky, ktoré furt zdrajú. Vajíčka, chcípnite. Ďalšie, však to sú ozaj tie kúry, to vám chcem tiež ešte niečo povedať. To, keď som za začiatku robila kuraciu farmu, tak mi tak trošku pár kúr ušlo. Tak preto je tu teraz tak veľa, ale aspoň keď sa poprichádzam, tak mám nejaké vajíčka, takže celkom OK. Takže ideme dovnútra pekne. A pozdrav, takže to bude asi na dneska všetko z úvodného. Ahojte.